V podstate celý rok som s vami nebol, asi som sa teda málo o vás zaujímal, tak dúfam, že to dobehneme dnes, pár dní, dá sa povedať, pred koncom roku. Tak poďme najprv takú kvázi štatistiku vás, teda hasiči, dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica. Čo ste zač, teda myslím, aká organizácia pre tých, čo by vás možno ešte tak nepoznali a samozrejme, koľký ste a čo je vaša vlastne úloha v meste alebo teda v regióne? No, tak sme vlastne dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica, zriadovateľ nás je mesto, je nás 19 chlapov vyškolených. No a za úlohu máme viac menej chrániť životy majetok v meste, ale aj mimo mesta, nakoľko sme v A skupine v kategórii. Takže vlastne výjazdy máme zhruba do tých 30-40 km aj v okolí mesta. Dobre, a máte čo robiť? Lebo tak keď sa povie, že dobrovoľný hasičský zbor a mesto, alebo len teda v úvodzovkách 40 km, tak zase až tak často nehorí. No, tak často nehorí, ale tak našo prácu nie je len požiar, ale aj nejaká povodeň, prípadne popadané stromy. Proste neočakávané situácie, ktoré treba riešiť. Takže vlastne dá sa povedať, že máme skoro stále čo robiť. Horšie je to s tým, že musíme chodiť aj do práce, aj popri tom to stíhať, ale akože zatiaľ je to úplne v pohode. Vieme vždycky do tých 10 minút vyštartovať, ako máme predpísané. Takže zatiaľ s tým akože problém nie je s tými výjazdami. A ako to máte nejak zorganizované? Máte nejaké pohotovosti tých 19 chlapov? V podstate, že je vždy niekto na telefóne alebo doma teda čaká? Že... No máme to tak zorganizované, že vlastne ja, okrem mňa, ešte traja chlapi sú vždy na telefóne, ktorí viem, že sú doma, keby sa niečo pomenilo, tak mi dajú vedieť. Viac menej sme tu, ja bývam priamo na zbrojnici a kolegovia bývajú v blízkom okolí, takže nie je žiadny problém s nejakým dojazdom alebo také niečo. A tí, čo sú ďalej, tak väčšinou ide ako záložná jednotka, pokiaľ si operačne vyžiada ešte druhé auto, tak vlastne ide druhá skupina, ale tá už do tých 10 minút nevinde, už tá má viacej času proste podľa toho, ako ich treba. Takže sú kvázi nejaké smeny, že si teda určujete? No dá sa povedať, že zmeny, áno. Keď teda, tak poďme teda na nejaké konkrétnosti tento rok, teda čo, alebo možno zaujímavosti, také najväčšie výjazdy ste mali tento rok, zásahy, na čo a kde to bolo? Tento rok bol taký dosť špecifický kvôli tej koronakríze, tam vlastne zo začiatku roku v tej prvej vlne sa veľa dezinfikovalo, vlastne prišli sme s ním, dá sa povedať, že ako prvý s tou dezinfekciou mesta. Bolo tam, ak si dobre pamätám, nejakých 44 dní za sebou, nejakých 112-113 hodín dokopy sme dezinfikovali v tej prvej vlne. Prispôsobili sme na to vlastne výstroj, výzbroj, ktorú máme a tým sa vlastne dezinfikovalo aj vonkajšie aj vnútorné priestory, ako bolo podľa potreby. To bolo kvázi na zákazku mesta? Oni to teda chceli? No, to bolo po dohode s mestom, áno, že vlastne oni financovali, dá sa povedať, všetok materiál dezinfekčný, aj čo sa používal. A my sme zase dali mašiny, takže. A teraz, myslím, teraz v tejto druhej vlne už nechcelo to teda mesto? V tejto druhej vlne to trošku ináč funguje, teraz viac menej dezinfikujeme po tých odberných miestach. Aj teraz, áno, a napríklad, keď má niekto koronu, hej, potrebuje ten vchod vydezinfikovať, alebo nejaký priestor, kde sa tá osoba pohybovala, tak viac menej tak teraz chodíme. Čiže už nie tak také globálne, miesto, ale áno. Cieľené. Dobre, no a teda to asi samozrejme bolo to vaše gro najväčšie v tomto roku, ale teda určite každého zaujíma nejaký ten výjazd, teda taký, čo kde horelo, alebo nejaký iný zásah vytápalo a podobne. Ono, bolo niečo? Bolo napríklad v Žarnovičkej Hute sa Mlynský potok zapchal, ten sme boli dvakrát prepchávať pri tých dlhších dažďoch, tam tuším 4 dní pršalo stále v jednom kuse, takže tam boli dosť problémy, zobralo to haluzinu, bolo treba podpchávať tie priepusty. Takisto aj s potokom tu na spodnej strane, nie s našim, ale tuším Hodruský potok je to, tak tam popod most mal už problém, tiež voľná noc, bolo to treba prečistiť. S požiarov, také väčšie požiare, čo boli, tak bola sušiareň v elektrárni Žarnovičkej. To bol dosť taký väčší výjazd, bolo tam treba tú štiepku uhasiť, vlastne to sa dosť ťažko hasilo, sme nevideli tie ohniska, donútra sa nedalo vojsť, takže aj Hrabičovej bol dosť veľký výjazd, to bolo zase to taký dosť nedostupný terén, takže tam bola skoro celá noc, kým sme uhasili ten dom. To boli také z tých väčších výjazdov. Z tých väčších. No, viem, že teda vy ste veľmi každoročne aktívni aj čo do nákupu techniky. Neviem, teda je samozrejme rok korona, tak neviem, či aj tento rok ste niečo nakupovali. Ako nás sa nedotklo, čo sa financí týka, myslím, s tým dotáciou mesta, tu sme dostali všetko tak, ako má byť. Akorát, že neostalo už na tú techniku, lebo za jedno PHM-ky bolo nejaké treba riešiť na to dezinfikovanie a takisto ochranné oblečenia. Sa museli inakšie trošku kúpiť, ako sme mali a hlavne ich bolo dosť veľa treba, takže
Veľa peňazí išlo hlavne na tieto veci. Tak na nejaký nákup novej techniky neostal, takže viac sme prispôsobovali, rajme na to dezinfikovanie, tú staršiu techniku. Mm-hmm. Čiže teda len také základné, čo sa týka vyslovene korony a dezinfekcií. Áno, také protichemické vleky a takéto masky. Je ešte niečo, čo by sa vám zišlo, čo možno, ak teda bude už štandardný budúci rok, tak že by ste teda kúpili ešte? No, tak ja som taký, že by som stále lepšie nakupoval, takže ako veľmi sa budem snažiť, chcem nejakú výškovú techniku sem doniesť, no nejaké peniaze ešte na to musím zohnať. Ale určite snívam akože o druhej nejakej väčšej plošine. Niečo sme mali, ale tá už nezodpovedala tomu, na čo slúžila. Hej, sa už proste s revíziami staré auto jednoducho. Uh-huh. Takže niečo by som chcel z tohto niečo také zohnať. No, neviem, ako vieme s peniazmi, ale určite uľačiť takéto. Jasné, čiže vy máte ale malú, hej, plošinu. Nie, teraz nemáme žiadnu, lebo tá už neprešla revíziami, takže tu sme museli dať preč. Viem, že ste mali takú vysokú 30 metrovú, alebo koľko to bolo. Áno, to bola 27 na tetraváckom podvozku, ale neekonomické to bolo proste, lebo to hovorím revízie, veľká spotreba na tom. Uh-huh. A už jednoducho starý stroj, teraz sme nejaký taký teleskop chceli, takže uvidíme, že... A malú ste nemali žiadnu, akože nemali ste dve? Nie, bola, keď na začiatku sme mali malú Aviu, ale to nestalo k ničomu, takže... Uh-huh. Čiže teraz vlastne nemáte žiadnu? Momentálne žiadnu, teraz nemáme. Výškovú techniku. Dobre, no pozrime sa ešte teda na tých vašich chlapov, teda, a hlavne ma bude zaujímať tá omladina, teda, že či niečo, zase pripomínam, že neštandardnom roku, či niečo pribudlo, a teda čo tá omladina, ktorá teda narážam na nejaké tie súťaže, ktorá už nejaký ten rok u vás pôsobí, že či teda boli niekde niečo získali a ako si tá vedie. Tento rok boli, tuším, 3 alebo 4 súťaže, ale také neoficiálne, len pohárovky sa to volá, nebolo akože okresné kolo ani nič, kvôli korone to bolo zrušené všetko. Mm-hmm. Takže tí mladí viac menej tu na hasiči sme sa ich snažili dostať do toho skutočného hasičstva, aj niečo okolo tej techniky, okolo tej auta, aby sa im to aj rátalo, nielen po súťažiach behať stále. Uh-huh. A čo sa týka starých chlapov, tak pribudol nám jeden, ten vlastne od apríla. Takže ten bol nás 18, teraz nás vlastne 19 a je to aj šofér, strojník, takže veľmi som spokojný, že takého človeka máme ďalšieho. Uh-huh. A týchto 19 má vlastne všetky papiere na všetko, alebo to máte nejak rozdelené, že títo traja sú na to? Máme to rozdelené, tam je šofér, strojník, tí sú 6, strojník, špecialista, tí sú 4, ešte dvoch potrebujem tiež do školy, veliteľ a zástupca veliteľa. Uh-huh. Čo teda rok budúci, ak teda bude štandardný, samozrejme narážam na koronakrízu, ak bude štandardný, tak čo plánujete, okrem samozrejme tej plošiny? Tak ak by bol ten rok normálny, že by sa všetko akože do starých kolají vrátilo, tak sa plánuje také väčšie cvičenie s nejakými 3-4 profesionálnymi jednotkami a z nejakých 4-5 jednotiek dobrovoľných. Na hoteli Salamandra by sme to chceli spraviť, uh-huh. Tým, že by tam došlo aj k evakuácii, aj výškovú techniku odskúšať. Proste fakt simulácia veľkého požiaru hotela, aj teda s ľuďmi a uh-huh. Vyskúšať niečo takéto, že ako by nám to klapalo. No ale to je len v rámci, to vyšlo od vás, ako od dobrovoľníkov, alebo opačne od tých profesionálov, že by ste, a jedna, bude sa jedna teda len o vašu jednotku, alebo aj o rôzne iné dedinské, nazvem to, jednotky, ako takéto cvičenie? Priestory a tieto veci by sme viac menej vedeli akože poskytnúť, alebo nie, že poskytnúť, ale vybaviť na Salamandre hoteli my ako do EHZ-ka a ostatné prekonzultovať s okresným riaditeľstvom. Tí, čo to majú na starosti a vlastne pod ich záštitou by sa to spravilo tak, aby to malo aj svoju vážnosť, aj proste, že nie len nejaké tak sem tam, ale ozaj, aby to malo už tú vážnosť, cvičenie, ako má byť. No, ale že či je to, bude to len pre Žarnovicu, DHZ Žarnovica, alebo to bude, ja neviem, pre celý okres, že tam sa zíde 5, 6, 7 dobrovoľných hasičských? Už niečo podobné sme robili pred 2 alebo 3 rokmi, tuším, a vtedy tam boli 3 jednotky klasické, profesionálne, zo žiaru, z Novej Bani. Už som si nie istý teraz, ale tieto dve tam boli akože určite a boli sme tam i ako dobrovoľní hasiči, ale teraz by som chcel tak, že by príklad poviem aj Hodruša, Župko v okolite hasičskej zbory, no. Že by sa akože pridali k nám a vy proste videli, že čo to je. Tak, no to som sa pýtal, že či to je len vy a títo profesionáli, alebo je to teda... Chcel by som ešte aj viacej tých hasičiek, že by tam bolo proste. Tak si vyskúšajú aj tú techniku, čo majú tie IVK, takže by to mali také dosť reálne. Jasné. Dobre, no tak už len dúfame, že ten rok bude štandardný, rok budúci a že teda už sa budú konať aj súťaže a vy nebudete musieť dezinfikovať a viac sa venovať tým ostatným. Tak, pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja.